Akurát rozmýšľam, že kosím trávu a starám sa vlastne o môj súkromný majetok. A teraz si to tak vlastne začínam aj uvedomať pri tej čase, že môj stareček vždycky bol roľník a pracovník, ktorý sa stal o svoju rodinu. A chcem povedať jednu vec za zajtrajšie voľby. Nikdy nebudem voliť ľudí, ktorí zneužívajú dobrosť a dobrotu ľudí a podánstva. Nikdy sa takéto neudeje. Mojemu starečkovi po druhej svetovej vojne v 45. až potom po bolševickom prevrate, keď vlastne sovietský zväz prevzal nadvládu nad našou Československou republikou, tak mu vzali všetok majetok. To je znárodnenie. Znárodnili mu majetok. Husy, kačeny, sliepky, pole. A to, čo celý život vlastne na čo robil, tak mu zostalo akorát tak veľké hovno. Lebo bolo to zjednotené v socialistickom družstve a mu niekto sľuboval, že oni vybudujú tento štát. A dodrbali to tak, že sa to celé akurát tak rozpadlo. Nenávidím bolševika. A zajtra pôjdem voliť Korčoka, pretože ja si osobne myslím, v prvom rade je zodpovednosť na každom jednom z nás. Ne na tom, kto vám sľubuje, kto vám ukradne a bude zneužívať ukradnuté peniaze, ktoré vlastne nikdy nezarobil a on ich znehodnotí. To sa stalo v 89. roku, keď sme na to prišli, že bolševík je vlastne sviňa. Nikdy. Bolševizmus. Nikdy. God bless demokraciu. God bless Jesus Christ. Zajtra volím Korčoka. Ďakujem.